Máte kruhy pod očami? Možno aj viditeľné prepady? Bojíte sa modrastého priesvitu, opuchov alebo aj hrčiek? Robíte dobre. Je to veľmi citlivá oblasť. Nie je kruh ako kruh. Základom je vždy konzultácia a presné určenie príčiny. Niekedy je potrebné najskôr upraviť spadnutý objem strednej časti tváre a nie hneď riešiť samotné očné okolie. Výplne pod oči nie sú vždy ideálne, môžu spôsobovať opuchy alebo nepekný efekt. Predstavím vám ideálne riešenie. Svetová novinka Juvelook, jediný stimulátor kolagénu určený priamo pod oči. Ide o kórejský produkt, ktorý hydratuje a vytvára jemný okamžitý efekt bez rizika výplňových komplikácií. Juvelook sa dá použiť aj na celotvárové ošetrenie, kedy pozdvihujeme kontúry bez okatého objemu. Ak nechcete len pasívne pridanie objemu v podobe výplne, ktorá postupne vyprcháva, ale aj aktívnu zložku, ktorá stimuluje vlastný kolagén, tento produkt je práve pre vás. Dohodnite si so mnou bezplatnú konzultáciu osobne, telefonicky alebo videohovor online. Rada vám poradím, čo je pre vás to najvhodnejšie.